Vtáčia kriminalita je v dnešnej dobe nepochopiteľná ľudská činnosť. Úmyselne ubližovať zdravým vtákom, navyše druhom, ktoré sú ohrozené vyhnutím, je veľké barbarstvo. Čo môže urobiť každý jeden z nás, aby tomu zabránil? Všímať si okolie na prechádzke prírodou. Páchatelia úmyselných otráv najčastejšie umiestňujú otrávené návnady v blízkosti poľných a lesných ciest, do vetrolamov, v blízkosti nôr. Častokrát majú odsledované správanie zvierat, ktoré chcú otráviť, a preto umiestnia návnadu na miesta, kde sa tieto zvieratá často zdržiavajú. V praxi sme sa stretli aj s prípadmi, kedy boli návnady umiestnené na skalných bralách či v bezprostrednej blízkosti hlavnej cesty. Pokiaľ ste počas pobytu v prírode našli uhynuté zviera, ktoré má niektoré z príznakov otravy, je potrebné konať. Prvým pravidlom je ničoho sa nedotýkať, aby ste neohrozili svoje zdravie a neznehodnotili dôkazy. Rovnako zabezpečte, aby sa k uhynutému zvieraťu alebo návnade nedostali deti a psi. Najčastejšie používané jedy sa totiž do tela vstrebávajú všetkými cestami: požitím, vdýchnutím a vstrebaním cez pokožku a sliznice. Takí, aký majú jedy účinok na voľne žijúce zvieratá, majú účinok aj na ľudí. Preto buďte maximálne opatrní. Z diaľky, aby ste nepošliapali stopy, zviera odfoťte mobilom. Urobte fotografiu širšieho okolia podozrivého nálezu. Ďalej, ak je to možné, urobte fotografiu, na ktorej je vidieť detaily, ako polohu tela, pazúry, zobák, návnadu. Pokiaľ nie je vidieť niektorú z uvedených častí tela, nevadí. Dôležité je nemanipulovať s uhynutým jedincom a nepošliapať dôkazy. Ďalej si zapíšte čo najpresnejšie miesto nálezu. V ideálnom prípade si poznačte GPS súradnice. Ak to nie je možné, zapamätajte si miesto nálezu podľa charakteristických znakov v okolí, napríklad solitérne stromy, kanál, budova alebo cesta, aby ste vedeli na miesto priviesť políciu alebo odborníkov, ktorí sa venujú odhaľovaniu prípadov vtáčej kriminality. Kontaktujte políciu na telefónnom čísle 158. Policajnému operátorovi oznámte svoje meno, kde sa nachádzate, čo a za akých okolností ste našli a aké máte podozrenie. Napríklad podozrenie z nelegálnej otravy chráneného druhu živočícha. Riadte sa pokynmi polície a počkajte na príchod policajnej hliadky. Snažte sa čo najmenej narušiť miesto činu, nepošliapať pôdu okolo podozrivého nálezu, neodhadzovať odpadky a cigaretové ohorky. V prípade, že si nie ste istí, či ide o úhyn spôsobený otravou alebo inou formou vtáčej kriminality, pošlite informácie s fotkami príslušnému pracovisku ochrany prírody alebo Národného parku, prípadne odborníkom z ornitologických organizácií, ktorí sa zaoberajú vtáčou kriminalitou. Poradia vám, alebo rovno budú nález riešiť s políciou.